0,15. Čo? Ale on nechcel dať takú, on chcel dať normálne. Poď, hop, hop. Samko, dokončuj úder. Nie len. Jaj. Poď, neboj. Benjo, trošku poď bližšie. Ku mne. Tak. Prvý servis. Škoda. Nič. Prvý servis má. Bolo cez pásku. Opakuje sa. Škoda, inak toto by nebol chytil. Bližšie. Benjo, bližšie. Na príjem bližšie poď. Ďaleko si strašne, on ti dá krátky servis a potom ťa má, poď bližšie. No, tak nech dá. Á, pozri. Po 15 je? No. 40-15? 40-15. 40-30. Ako 30-30? 40-30 vedieš. Benjo, bližšie. Tam. Nechoď ďalej už. On ti nedá silnú, neboj sa. To už riskovať nebude, mať druhý servis, to je na tvoj chybu, ak bude riskovať. Pozri. Zhoda. Pekne. Výhoda. Benjo. Ale pekne som to chytil. Pekne si chytil. To máš šťastie. No, tak tá prvá mu prešla, tak... Out. Takýto servis chceme vidieť. Ja budem dávať uši pačka. Hoho! 2-0! Ty brďo. Ale to máš šťastie, lebo ja sa rozohrávam. Dobre.